Ola Pepsi-Cola, vítám vás už u dalšího dílu Divočiny z ostrova a jak vidíte, náš outfit je díky jednomu účastníkovi a to je Bandurko. Ahoj. Čau, ahoj Banďas. Ďakujem za pozvanie. Nechybí ani šampion Vláďa, jak už klasicky říkám. Co ti jebe, tyvo, nebo čo ti jebe? Co to bylo za díl, tyvo, jak si vypadnu? Já jsem měl takový emoce u toho, ještě než se dostaneme k tomu, jakou jsi měl cestu. Vůbec jsem to nepochopil. Poprvé jsem stál u té kmenové rady, jsem stál jak u hokeje a říkal jsem, tak ty vole, jak to bude? Ty vole, fakt jako jsem si říkal, fakt jako jak to bude, teďka jsem to fakt jako ani nevěděl, takže jsem říkal, ty vole, jak to bude, jak to udělají, ty vole. A nečekal jsem, že vypadneš, upřímně. Ani já. Já se musím přiznat, já jsem si říkal, chceš použít tu výhodu navíc toho hlasu, říkám, to je pecka, kluci jsou vlastně jako mají 4 hlasy, proti něm jsou 3. A teď jsem to tam propočítával, ty varianty, říkám, ty vole, oni nemají dostatek nábojů, ty vole, jako oni jsou v pytli. Ty to tam mají na té druhé straně tak dobře pošéfovaný. Já jsem měl včera možnost se vidět s Tomášem, tak jsem se ho hned říkám, hele Tomáši, vy jste měli jedinou možnost jít do Niky a domluvit se s Nikou, že prostě se musíte zbavit Mikýře. A on říká, Nika s náma vůbec o tom nechtěla mluvit, nechtěla vůbec s náma hrát. Akože, prepáč, a to komu? Heteris. OK. Jo, protože jsem si říkal, z té druhé strany, tím, že našli tu imunitu skrytou, tak tím, že vám nakecali, že to bude mít Martin Sarev, že jo, ale vlastně jste museli počítat s tím, co když to ale bude mít spíš jako Mikýř a ona taky může z toho krku sundat tu svoji imunitu a někomu jí dát. Teď jste tam měli strašně moc variant, že ty 4 hlasy vlastně byly proti těm 3 hráčům strašně málo. Dobre hovoríš, ale vo výsledku, ja som, však tam to aj odznelo, že ja som videl, že budú o krok dopredu, ale hlavne tam nebolo vidno, že oni boli na tých videohovoroch a sám vieš, ako to je, že tam ten čas máš a zrazu ja som tam aj pýtal, ale to bolo v bonusoch, iba som tak došiel, že počúvaj ma, vy ste skade mali 6 polovíc, lebo nie, že to neboli, že 3 imunity, to boli, že sakra 6 polovíc a to je hodne hľadaní. A že to kde? A potom však tak rôzne a tam po stromoch a toto, lebo ja som bol v tom, že však keď Veronika najprv išla na misiu a Pirát polovica, potom tam bola vlastne ja som našiel, Filip našiel, sme našli túto polovicu, tak som si myslel, že na ďalšom ostrove je polovica, 2 imunity, hotovo. Ako som nečakal vôbec, že na jednom ostrove bude 6 polovíc a tak ďalej. Dostanem sa ale k tomu, že teraz som sa dozvedel, že vlastne tie imunity sa vracajú do hry. Vieš, a boli vybuchané 3, vlastne 4, ešte s tou, čo na Ivču, ahoj, tam vyhodili do koša. A teraz som tam ja hľadal a som našiel polovicu a že výborne, to bude polovica a určite Nika má druhú polovicu, tým pádom vybavené, sme 6, bude 1 imunita, už sa to nebude komplikovať, to nemôže byť. Respektíve aj som si potom prehľadal ten ostrov a potom som bol v hojdacej sieti, oni došli z tej lode, z tých videohovorov dojatie, ja som to aj nechcel počúvať, ja som tam bol že veľký špatný na nich, akože emočne a potom som videl nejak 3 pátrači, Julie Leskotová, normálne, že jeden v strede, ďalší naľavo, ďalší napravo hľadali, ale že hľadali, že jak keď kosíš futbalový trávnik, normálne, že takto išli, jak počúvaj ma, jak Roventa vysávač, vieš, jak ti namapuje obývačku proste, normálne, že všade, kam sa dalo naraziť, tak iba to obišli a išlo sa normálne, bam, jak rátrak, to proste brali všetko. A zrazu som iba niečo tuším, že si išiel zaplávať, alebo neviem čo, očistí sa do mora a sa vrátim a oni vysmiatí v prístrežku. A že ne, oni tam majú tú imunitu. A potom sa tam začali proste tie rozpravy o tom, že a čo keď majú a toto a ja že hovorím, že no maximálne 1. Samozrejme Tomino do toho začal vstupovať, že tak oni majú maximálne 1. No nebo 2. Vieš, a ja že bracho, ale to mení, sú tam 3 hráči, že to teraz si povedal, že bude to modrá alebo červená, že to je úplne proste, že bordel. A potom mi Martin ukázal vlastne tú imunitu a čo som tým chcel povedať, že nechcel som tam nikomu donášať informácie. Pozri sa, v prvom rade vysvetlíme si, ja som zastanca tvojho názoru, rozprávam to všade v rozhovoroch, pre mňa je výherca alebo porodca. Není 2., 3., 4., 5. Přesne tak. Mne je to úplne jedno, že som bol 6, lebo som bol 70 dní, vieš, a teraz 70 niekoľko ešte dní to potrvá, ale nie je to už tak veľa, lebo... Já tě opravím. Každý den, který se študuje, je velký úspěch, bez diskuze. A každá pozice, kterou se posunul dál, je opravdu něco, co si dokázal. Akorát, že se nehraje na druhé místo.
vítěz Tak. prostě je jenom jeden, ale tím nechci snížit kohokoliv, kdo je porodcem, že to je špatně. Jakoby prošli si tím hladem, prošli si těma soutěžema, prošli si tou sociální hrou, prošli si nějakým strádáním, smutkem, to všechno je zkušenost, kterou si odnášej. Ale nehraje se na druhé místo. A přesně když tady byl Radek a vlastně byl spokojený se svojí hrou, tak já jsem se do něj pustil, protože si říkám, chlape, ty jsi to měl zahrát tak, aby vypadl kdokoliv jiný a ne ty, ale ty jsi vlastně spokojený s tím, že jsi vypadl, ale jsou tam ty další, co za tebe můžou hrát a to neberu. Víš, to neberu, jo. Ale protože my jsme, aspoň tady, já si myslím, že všichni tři jsme takový soutěživí, víš, jakože máš jenom to jedno místo, to první, a ty další out. Ale to v té soutěži tak je. No však, to je jasný, Tam však není je to jako druhý soutěž, místo. pane bože. Tam není jako 1 milion, 500 000, 250 000. Ano, však jo. Tam však je jenom to titul soutěž. a Ja nic. takisto, ja som nechcel vyradiť človeka, že len hociakého, ja som práve, že chcel vyradiť človeka, ktorý má hrozí vo finále, vieš, a či to spravím v top 6, alebo v top 3, alebo v top 10, tak proste tam idem. A to je ta druhá věc. Dostat se do finále a mít náboje do finále, to je taky jako důležitý, že jo? Mně se Pohodě. strašně líbilo, že ty si chtěl udělat ve finále ten tah, který by ti vlastně zajistil v úvozovkách nějaký vítězství, protože by to byl velký tah. Když si budeme, co si budeme říkat, kdyby tě poslechli, tak Mikyš je venku. No jasné. Uh, Ja hrám Měj se teraz... 4 hlasy proti 3. Já Takže- na druhou stranu na gauči jsem byl přesvědčený o tom, že ten Mikyš se nějak ochrání a že ty 4 hlasy jdou stejně do prdele. No, jako, Jo, jakože nebylo to tak úplně jednoduchý, zahrajeme 4 na Mikyře a jde ven. Logicky za to jsem říkal, ten Mikyř bude hrát tak super, že jeho sociální hra může klidně znamenat, že mu někdo tu ochranu dá. Takže jako z těch 3 bych mířil, než na Mikyře, spíš na Careva. Pozri sa, akože v skratke, chcel som ísť do finále s Martinom Carevom a ne s Mikyžom. Čiže Samozřejmě, prostě- to jako není logičtější A- varianta. No. a keď viem, že je tam, lebo takisto bola 50-50 šanca, či je to Martin Carov alebo Mikyš, tak radšej keď už máme 4 hlasy, chalani, spojíme sa, keď už nejakým spôsobom spolupracujeme a už sakra dajte aspoň na moje nejaké slovo bez toho, aby som, áno, videl som imunitu. Lebo aj stejne by som povedal, že videl som imunitu, zase by iba vstúplo, možno to pirátové ego, to iba teraz analyzujem a možno by stále bol taký, že aha, on ti ukázal, tak vidíš, a nás chovajú záhra za Mikyža. No, taky A bych ja to že čekal. ne, ty kokos. A potom by som ešte vypadol s tým, že ešte som podrazil henteho, tam kuželoval som tým smerom a rozumieš ma, že ja som, že keď vlk samotár, tak vo finále si obhájiť hru vlka samotára od A po Z a nerobiť zmetky zrazu, že bum, a odísť ešte nebude nespokojný, lebo tento experience som si užíval a nenapadlo tě přejít vlastně jakoby k tomu Mikyřovi, No Nikče ne, lebo starý, a počkaj, vyhodit Piráta? ak si teraz dáš, že, prepáč sa ani No dokončiť, poď, ale poď, ak si poď. teraz premietneš, že pár súťaží späť, tak ja som tam vyhral tú imunitu s tým prakom. Mhm. Vyhral, stala sa tam situácia, ja už som tam došiel v podstate z nemocnice, ja som tam mal akože, to teraz nejdem zo seba robiť Jacka, ale bola tam, že mučo probléma, že to už som možno napoknutý, tie motorické funkcie, že som sa postavil zle, to už sme mali všetci, že to už touto dobou vlastne už aj Pirát mal vytrhnutý zub, dali mu, že proste buď sa vytrhne, alebo ideš zo súťaže napríklad, vieš, kámo, Cože? a že tam boli takéto veci, že zle, sám vieš, aké to je, že si Tak len sam- sadneš rýchlo a nevieš sedieť, že No. sa drží, že fú, Jo, a jo, cítiš, ten jak ti tlak je odumierajú ruky. No a teraz my na tých... V noci, furt mravence. Furt jsem měl někde A mravence. videli, aký som bol vyčerpaný a bolo to aj skrz toho, že som nebol na žiadnej tej odmene po zlúčení. A už to bolo, že nejaká tá doba a Nika, Radek, Martin Carev, Mikyš mi hovoria, ak vyhráme, tak ťa berieme na odmenu. A je iba taký, že sakra, úplne dal som stokára frajera, že ne, ja tu nejsom, že Oliver Twist, dieťa z detského domova, proste, že ja si to chcem vybojovať. A normálne, takto sa to stalo sa to, mal som toto, výberem Nikolu a tak ďalej a tak ďalej. A potom na druhý deň stojím tam s ňou vo finále, v súťaži, kde Miky sa tam obetoval, Šikovně, všetko v kvůli cajku a ja Pirátovi. už som tam bol taký, že preto som ani dojatý nebol, lebo ja, že mne sa to Ron splní. Weasley. Čajočka teraz úplne, Čajočka tam teraz dá, že Martin Caro, ktorého poznal, že 8 dní, rozumieš ma, že to bol po zlučení 8 alebo 9 dní a je, že to nemyslíš vážne, že ja som s tým Martinom Carovom aspoň bol u tých Titanov, keď som ho zobral, že to tam bola až taká, že nejaká vec, lebo popkultúru sme spolu riešili, západy slnka a tak ďalej a tak ďalej.
A zrazu toto spraví, že Miky, to som si aj myslel, ale Martina Cárová, ja tam, že ty kokos, ja som potom došiel tam k tým stanom, tam som rozkopal stoličku jednu a sa modlil, že to nebude v telke, lebo nemám rád agresiu, ale to bolo, že je veľký špatný a preto však som mal aj tú polovicu a ja som vedel, tak no, tuším, že to aj niekde odznelo, že nechcem sa spájať, proste nepôjdem proti sebe, nebudem sa spájať, ešte nebodaj by bolo, ne, že by som myslel na môj nejaký obraz v telke, ale keď niekde bolo zaznamenané, že ja som ju prosil o to, aby ma zachránila a ona povie ne, tak víš, ak by som sa cítil proste, že toto bolo, aby som zanehal, že chladná myseľ, horúce srdce, ale čisté ruky. Víš, že... Ty si nám přišel k takový tý moc pěkný soutěži. Já jsem si vlastně v polovině už přetočil nakonec, protože jsem si spočítal, kdo to vyhraje, to bylo úplně jednoduchý. Jakmile Mickey šel takhle s Nikou, pak se takhle sešli a on se obětoval, tak tohle to Nika měla prostě pro sebe. To se mi líbilo. Tak mě napadlo, vy jste si samozřejmě vylosovali náhodně ty čísla, to bylo jasný, to znamená, jim to krásně padlo, ale ty si se nesnažil s někým jakoby domluvit na té samé taktice, zkoušeli jste předtím, než jste začali hrát, se s někým někdo jako my poradit? sme na to mali dokonca aj taký, že zákaz sa pozerať, my sme tam už každý mali vlastného ako keby nejakého... Lídače, bodyguarda, jasně. Presne. Takového toho Dominikánce. Áno, aj s Parazolom, jo. ktorý mal úplne, že je ti jedno, že tieň takto vedľa teba. A potom sa tam postavili a Martin Cára mi iba ukazuje, že tak mi ukazuje, vieš, šípku, aj že kokos. A som sa už cítil, tak všetko to vyskalovalo aj tú imunitu predtým, ktorú som vyhral pri tých prákoch, tak to máš, že strieľame tam a tam, vieš, a iba, že ľudia, je ten jeden náhradelník, mám jeden krk a proste, že that's it, proste, že nehajte ma hrať. A v tej pozícii, jak sa mi ešte podarilo nemať hlas akorát vtedy, no akože všetko mi tam tak nejak vesmírne vychádzalo. Nenútia ma teraz ešte aj hra nastavená na to, že vybrať si tú alianciu. A našťastie sa to tam nejak zakamuflovalo a ešte Radek začal ondiť do Piráta, teraz sa bavím o tom praku, hej, aby follow-up pre diváka. Tak našťastie oni sa tam začali hádať a ešte Pirát mi na konci dňa začal tam fandiť, že naschval, že Banurko držíme ti, čiže super, sa to opäť tak pod koberček dalo a zase Banurko nič, čo mne hralo brutálnu rolu, ale tam veľa, vlastne až dneska v jednom rozhovore som povedal tajomstvo, napríklad my keď sme vyhrali misu orechov celkovo, to bolo na takej tej vodnej súťaži, kde som tam simuloval. Tak ja sa potom vypýtal späť na vecko, keď sa Jana išla sprchovať, už tam bol nastavený štáb a ja takto 2 ruky do tých orechov, tam musí byť imunita. Ja som akože na to bol, že ja som naschval tam kapučinko a relax a idem sa opalovať, ale ja som to aj niekde vysvetlil a donesem drevo raz a mám jednoduchý život. Ja nepotrebujem Jane dokazovať, že som hodný tvojej pochvaly, vieš, že tieto veci, ale už som si uletel od otázky preč někam. Jakože mě si bavil vlastně od začátku té soutěže, protože fakt, na začátku, já ty jsem jsi to tady raritný člověk. Ale ne, já jsem to tady říkal, že ty jsi byl takhle, nejdříve ti ani ty hráči nevěřili. Já vím totiž, čím si na začátku si to zkazil. Tím tvým naznačením střílení do titánu. No. Luk, to si vymyslel ty. Hej. A to bylo takový to, že lidi, ale to je drsný a to je vošklý vodně a jako takhle na Piráta, který tam měl zrovna takovou tu pozici, že to je jako ten perfektní frér do pohody a to. A tím si se jako hodně stáhnul, ty svoje jakoby sledující, kteří by ti fandili, ale na tvoje rozhovory jsem se vždycky těšil, protože ty jsi vytáhnul vždycky tak vtipnou nějakou větu, že jsem říkal, ty vás se těším, až tam za tou kamerou bude. Počkej, to není sranda, jako, protože ty jsi tam nenastupoval jako celebrita, ty jsi tam nastupoval jako normální člověk, já říkám člověk z plebsu. A to je strašný deficit proti lidem, kteří jsou zvyklí před kamerou bejt a na kameru mluvit. Že? Jako vem si ten Mikýř, který prostě jako pro něj to je naprosto přirozený. Ale ty si obstál úplně perfektně. Ty si dovedl povídat, takže ty lidi si jako těšili na to, co se vytáhneš. Já si pamatuju urologa Sagvana Tofio si tam nikdy nesem vytáhnu, to říkám, ty vole, kde na tohle chodí, jo, jakoby. A postupně si ty lidi získával víc a víc, to znamená, že ten tvůj odchod, který potom byl v té kmenovce, tak už vlastně zamrzel. Najděte na co se dívat. Objevujte nové filmy a seriály online. Stáhněte si aplikaci Kinobox. Kinobox.cz. Najděte na co se dívat.
Pojďme ale úplně na začátek. Castingy. Teďka už se lidi můžou přihlašovat. Jaký byly tvoje castingy, nebo jak ses ty přihlásil? No, je to späté s tým, že teraz s tou mojou personou, lebo ja som proste zadelil, tam sa prihlásíš a máš tam, že fotka, čo ináč je halus, že český a slovenský web ponúka iný ten formulár. Na slovenskom je iba, že meno, prízvisko, povolanie, vek a potom, že fotka a ľubovoľné video. Ale že, čo by si spravil s výhrou? Áno, čo by si spravil s výhrou a prečo sa hlásiš? To bolo v jednom nejakom, akože tamtom 2000 znakov, fotka, video a na českom tam máš viac, že čo by si spravil. Ste kuřák a tady tie blbosti, no. To je halus. No ale ja som odoslal video a teraz, že a som tak 2 dní nad tým rozmýšľal, že čo pošlem a vieš, čo som poslal? Normálne, že recept na kurací perkelt. Čiže kura na paprice. Jakože zvařil, nebo jsi to přečet? Ne, normálne, že som dal, že buongiorno, lozorno, ola, ola, pepsikola. Počkaj, naozaj. Som dal, som si nastavil telefón tam a som zaotočil, ja vám to potom ukážem. A možno to aj niekde dať akože nejaký špeciál, ale a normálne, že dobre, keď mám vašu pozornosť, tak vám teraz predstavím recept na kurá na paprice. Na drobnosť nakrájeme cibulku a normálne som začal, že minútu hovoriť recept na kurací perkelt a potom dobre, výborne, teraz ak som vás udržal doteraz, tak mám proste berete. Víš, kolik lidí teďka bude vařit? A jako na ty nepředtím. A ja som stavil na to, že a presne ľudia, že aký si mal stratégiu a s čím pricházaš do hry, prečo práve Survivor a takto, a iba, že lebo život proste, že to tak malo byť. Poslal som recept na kurací perkel. Originální. Jo, však já budu vařit. Teďka čekejte video. Nebude originální, musíš si vymyslet něco jiného. Tak jo, tak když ne vaření, tak no, to je jedno, to si nechám pro sebe. No čiže úplne, že halucinácia proste a som ho zavolal aj na casting. Casting je otrasné, neviem, koľko vy ste mali kvôl? 6, 7, 8? Myslím, že 5. No, lebo mne sa zdá, že my sme mali takú, že možno, že aj viac. Ale zvyšujou, ano. Druhá série už jich měla víc. Kráso. To a ty si jezdil ze Slovenska do Prahy? Počúvaj ma, z Bratislavy do Prahy a castingy všetky o nejakej 11. 12. Ja o 6. ráno na vlak a potom tam... Ja to mám 10 minút na Václavák. Výborne. Kámo, chápeš? Teďka děláš a to je hejtris a on tam, jo, ja tu mám tady pěšky. A Adam chodil taky pěšky. A Jack to měl u sebe v práci v hotelu. Ale v zime, počúvaj ma, v zime rastie teplo, rastie toto. Počkej, proč to říkám? Máte všichni obdiv. Johy od nás jezdila z Frenštátu, byla tam holka, jezdila z Českých Budějovic. Já jsem Pražák a pro mě to bylo fakt takhle, 15 minut tam, 15 minut zpátky. Víš, a Janka naša. Ale opravdu obdivuju, že ty lidi jezdí až takhle daleko. Na druhou stranu u nás Slováci jezdili do Bratislavy, až na poslední kole do Prahy, ale oni měli v Bratislavě castingy. To si robíš srandu, normálně teraz. Takže může říct jako, hele, jděte těm lidem trošku naproti, protože víš, jak je to v Americe? V Americe posíláš videokazetu a oni pak přijdou za tebou domů. Fakt, jo. OK. No lebo ja som napríklad na tieto castingy minul, že ja neviem, 600 €. Vieš, že to proste jazdíš hore dole, hotel, bavová, 15 jedlo. 15 Kč jízdenka, chápeš, 15 Kč tam 15 zpátky. No, 30 už teď. Však môžeš ísť pešky. Čiže toto. A preto aj tie šípy, lebo teraz vieš, že fakt, že my sme, dobre, 6 kvôl nejakých castingov, potom ťa vyberú, ale potom ešte medailoník, neviem čo, že ale aj to beriem ako nejaké, keď sa niekto opýta castingové kola, tak to rátam akože do toho. Aha, tak to. Tam zpátky. Blablabla, tých ciest bolo veľa. A potom ešte do tej Dominikány už 5 dní bez toho telefónu, už si tam, už sa kúpeš s tými svojimi survivoristami pod nejakým... Tam si bez telefónu. No áno, my sme prileteli a rovno, že máte... První večer ti odeberou telefon. Že no. Já jsem myslel, že to máte ještě... Ne, na pokoj jsem hodil kufr a šli jsme odezdat... Áno, dohodlo sa... Pás nemůžeš zdrhnout. Takže pás, peníze, telefon, nemáš nic. A najhoršie je, že ty si 5 dní v all-inclusive hoteli. Vy ste byli 5, my byli 2. A tam, no my 5, a tam spoznáš nejakých týpkov a oni, že však... Alebo barman, vieš, ty stále si objednávaš niečo a on čaká, vieš, ukazuje ti, že je dolárovky a ty nevieš nikomu vysvetliť, že kamo, ja neviem, koľko je hodín. A ne, že ja tu nemám peniaze. Alebo ja neviem, však ja som fajčiar. A musel to opučovať. Vieš, a ja potom, že však kokos, ja nemám cigy, vieš, a že chcem si ešte... Ináč pozor, musím povedať na moju vec, že tá hlava... Som zistil, že má tak silnú hlavu, že tak som vypol fajčenie. Úžasný. A nechceš u toho zůstat, jako? Vypnout kouření? Ale vieš čo, akurát včera som stratil aj kosku a normálne, že dneska najfajčím. A úplne som si teďka dal. Som sa na to je vejpka, tak... Špekulantosť. Nič, každopádne, castingy boli hlavne tá neistota toho,
s rôznymi ľuďmi robíš a to hlavne ty, jak tam chceš strašne ísť a dajú ti riešiť nejaký rebus alebo niečo. Alebo ty musíš byť najlepšie fyzicky, si myslíš a pritom opak je pravda, že ty iba potrebuje ťa vsunúť ako kartu do takého... Aby im to spasovalo. Aby to Seš jenom pasovalo. kostička, jo? Práve že naopak, keby napríklad ja možno dám, že brutálny fyzický výkon, že najlepší, tak nejdeš. Vieš, a pritom sme sa tam išli pozabíjať na tých oných parkourích, vieš, tělocvičných. Mě říkali třeba, že kdyby bylo 5 holek a přesně by všechny spasovali, ale všechny by byly blondýny, tak je nemůžou vzít. No jasné. Prostě nemůžeš mít 5 blondětých holek. Prostě to nejde. Takže i kdyby to přesně zapadlo, jak má, tak prostě nějaký musí odválo a musí je nahradit. Prostě je to fakt, to musí být mix lidí. Každý, to je má, casting. každý má svoji škatulku, jak jsem to pochopil. Jo. Že někdo je svanatec, někdo je hezounek, někdo je hajzel. Akorát jsem byl skoro všechno, že Prečo to sa hajzla. pozval na mňa? Niekto je hajzl. Úplne si to vychytal. Jak jste vnímali Niku, jestli to pro vás byla slabá hráčka, kterou můžete kdykoliv vystřelit, anebo jako poslední žena, která je kurník silná? A teraz tá cesta niektorých bab. Veronika chcela hrať, ale odišla ako odišla, tam to bolo hrácké. Ale teraz, čo sa týka nejakej výdrže, tak by som spomenul prvú Ráchel, ktorú si už zastávam až moc vo veľa rozhovoroch, ale proste, že tam je tá ukážka, tá hra je nadizajnovaná. Niekto vydrží, niekto nevydrží, niekto sa usmieva, niekto plače. A na nej to bolo nadizajnované proste tak, že proste to nevydrží, že by som ne teraz, že pomôže to glorifikovať, ale proste ona to reálne nezvládla, lebo je to reálne ťažká vec. Takisto Ivča mala tam veľmi s otáznikmi ten odchod, čo bolo bohužiaľ v mojom dueli, ale ja som v tom bol celkom že čisto, lebo do posledného momentu nevieš, keď si druhý deň v inom kmeni, že či tam nevyťahla iba nejakého žolíka, že kokos, jasné, poď, že ja ti to pustím. A potom vieš čo, že je hra bez duelu, ťa vyhlasovali au Wiedersehen. Ale stejne, jak som si ju zastával, lebo keď Pírát dal, že je sráčka, ne hráčka, tak iba, že kámo, že ona 10. deň plakala za mačkou. Je tu 44. deň. Že what's up, to akože, že 5-kilová babika proste tu normálne operuje s tými myšlienkami a ešte my sme tam vtedy prehrávali. Mali sme ten prostý branč, potom aukcia, kde mala aspoň nejakú tú pizzu, ale potom vyhraná imunita, kde sme sa aj tak cvičili, potom 3 prehry za sebou a povedala si, že dosť a čiže vydržala a teraz Nika, pozri sa 72 dní, kámo, to je že ti hovorím, že ja som zabudol, jaké je to sa postaviť normálne, že keď sa chceš postaviť, že nemusíš nad tým dopredu rozmýšľať 3 sekundy, že idem sa postaviť. A mít něco při ruce, o co se opřeš. A presne hľadať si, že no tunak, alebo zavolať niekoho. A presne, u ohňa, tak normálne zavolať, že niekoho som si volal, vieš, sa postaviť. A Nika tam one. UPA a išla úplná pani. Chci se zeptat na tvoji cestu, protože ty vole, přišel jsi, byl jsi s Verčou, byli jste 2 vlastně proti všem, tak to aspoň vypadalo. Áno. Pak byl Switch a ty ses najednou úplně změnil a najednou už nebyl si ten hlavní terč. Jak jste to vlastně celý vnímal? I to spojenectví s tou Verčou, kde jste hledali imunitu, protože uplavala a jiné. Ja som to hlavne vnímal tak, že ja som taký typek, že proste ja si tancujem po dúhach a po proste moje myšlenkové pochody sú... Ja si priťahujem veci, vieš, akože nechcem znieť ako nejaký proste osvietený čávo, ale ja som až teraz z televízie som zistil, že utekol som Hrobárovi z lopaty, alebo že kokos na odstrel a toto, vieš, a potom mi u Titánov povedali, však Ivča ťa chcela vyhlasovať, to bol tiež presne ten fakt, prečo som išiel čisto do toho duelu, že to z mojej strany fingované nebolo. Zapocil som sa, ale moju cestu tak beriem tak, že nemať plán je tiež plán, lebo nechcel som spôsobiť to, že teraz spravíš alianciu, potom vyhráte 3-krát za sebou kmeňovú imunitu a to je sakra 12 dní a 12 dní tam je ale že strašný čas, že sa vieš tak pofakovať s hocikým, že potom nechceš byť v inej, ale no celé toto, že prvé 2 série Survivora na akože spravili zo slova aliancia ako keby nejaký default, ktorého sa máš chytať a ja si myslím, že to akože potreba nejakým, že není, že to je iba to tlačenie do nejakej dramaturgie tej nejakej show televíznej, čiže ja som však relax, kapučinko, vieš, akože
nemám žiadnu obhajobu, teraz hovorím iba blato a omáčku, proste zbytočnú, ale Všímám si. že no, že čo má byť, no, nechcem hovoriť tie klíše, ale áno, že čo má byť, sa stane, vieš. Co Filip a ta půlka imunity, kterou si vzal domů? Odpustil jsi mu? No, kámo, ja Immunity, tento Survivor, to je normálne, že cesta sama o sebe, ale hej, odpustil. Však jsi Pozri měl sa, furt lebo- nějaký výhody. Ty jsi to furt nacházel hlas navíc, potom si neměl zase hlas, ty vole. Potom druhýkrát nemal Ty hlas. jsi byl specialista na tady to. Nikdo A neměl úplne- víc, ty A podle mě. úplne, že ja som hral však toto, ty kokos. A Filip mi ukázal vlastne za 30 dní som s ním odohral jedného Survivora proste samostatného. A preto aj keď sa ma ľudia pýtajú, že prečo som toľko kombinoval toto, tak lebo kokos už Veronik, vieš, že ja som mal na starosti aj Veroniku, aj Filipa proste, vieš, že tieto dve veci boli najbližšie ku mne. A ja už som zažil jedného Survivora, keď bol, že 20. deň proste, že to už bolo, že brutál. Ale nemávam to tak. Filip je frajer pre mňa za to, že komunikujeme normálne a sme si úplne, že vypovedali asi veci. To si spíš frajer ty, ne? Kapučínko. Že jsi mu odpustil to, že tě tam takhle nechal v důležitý hře, mohl ti tu cetku pro něj cetku. Ano. Pro tebe klíčová věc, jako sorry, podníst si naš, tak si to koupím někde tyhle tam jako v shopu, tyhle. Víš, jako trošku mě to štve, ale Vieš čo, ono v tej konverzácii aj prebehlo to, že, lebo on mi to nenahal aj preto, lebo prvé dní bol taký, že starý, že brutálne, že inteligenčne si na to majú humorom, šarmom, charizmou aj hráčsky a neviem čo, fyzicky vidí, že nie som až tak od veci, že mám na toto vyhrať. Ale potom, keď odchádzal nejaké 2-3 týždne, tak bol taký, že ty vole, že neobstojíš proti nikomu a neviem čo, a nedám imunitu len preto, aby sa, vieš, že s Veronikou použila proti nejakému hráčovi, ktorý to môže vyhrať a tak ďalej. Áno, a teraz spätne si uvedomil, že keby mám tú polovicu imunity, tak som možno výherca, vieš, vo výsledku. no, A ja som to aj vtedy hovoril, že kámoško, že táto polovica stojí, že 100 000 eur. Presne, že to má hodnotu. Stojí toto 100 000 eur. Čo si myslíš? A tak začala tá hádka, že čo si myslím a že povedz mi, v čom si lepšie ako Veronika. A to bolo akurát, čo tam nebolo v telke, a však teraz môžem nakýdať, lebo to sa stalo ešte tam. Nepletiem do toho reálny život. Tak to bolo to v prístrežku a že v čom si lepšie ako Veronika. A to bolo akorát deň potom, jak som mal, že takto bol náhrdelník zavesený, vieš, že 2 metre od nás, mojej imunity. A jak som nám udržal toto, ja že neviem, v držaní drevených kociek v ľavej ruke. Som mu povedal, ty víš, jak to byla tá imunita. Vieš, a tým, jak on nehral, tak normálne, že to pohltila tá hra. Vieš, že dostal od prvá, že už odchádzal, potom zrazu, súťaž o individuálnu imunitu je držať 5-kilový sáčok. Vieš, tak ja presne, hneď som cítil rameno, že jebem na to, vieš, som to dal o zem. A si vyhral a potom bol, že tak ešte vlastne, ešte to vydrží, že ešte pohodička. A potom ešte pohodička. Ja mám badrkovú polku. Ešte skúsim. A došiel pirát vlastne. On ma má rád, tak ešte skúsim. A už to bolo ďalej a zrazu tam bol čávo proste, že dlho. Když jsme tady načnuli to, že jsi přišel jednou o hlas, ty jsi šel skládat takovou tu kostku, kdyby si ji složil, tak si měl hlas navíc, a když to nesložil... Dúfam, že ju tu nemáte. Ne, Neboj, až máme něco jiného. bez toho domů nepojedeš, ale to je jedno. Důvod, proč se ptám, je, že ty jsi se dostal do hrozně nepříjemné situace. Ty se vracíš na ostrov, kde oni vědí, že jsi někde byl. Kámo, totál. A ty jim upřímně oznamuješ, že jsi nesložil, že nemáš, ale přesto ti vlastně nemusí vůbec věřit. Věděl jsi a přemýšlel jsi nad tím, jak se vracíš na ten ostrov. Jasné. Do prkínka, co já s touhle pozicí udělám, protože Jasné. to není vůbec, to je situace lose-lose, tam nemá šanci Jasné. vyhrát, jakoby, jo. Ale jasné. Ja, že idem, ja im poviem pravdu a je tak sa tam tak premotajú proste tie závity, že proste poviem pravdu, že tam nevymyslím nič iné a nechcem žiadne iné detaily, proste vymýšľať si, tam som bol prepečený už jak blázen a to reálne, vieš, takýto stolík, takéto skladačka, tie kúsky, ty si mal tie rekvizity, to sú ťažké veci a ja ešte ten nalomený ten palec, proste ja to zle, akože teraz by som spustil lavinu výhovoriek, ale vieme, jak to tam proste funguje, bola to ťažká vec, neviem, či ste tú skladanku niekedy sa snažili. No byla v loňský sérii, měli kluci si ve říkal, že je finále, nebo těžká. předfinále. No a si koľko říkal, že je trvala? těžká. Chalánov. Hele, docela rychle to měl Tomáš. Fakt, Hmm. tak to je čávo.
Ale, Takhle, neříkám, že to není těžká skladačka, je těžká skladačka, jako rozhodně, ale hlavne, někdo, že někomu to prostě jako secvakne, jak asi by počkaj. to mělo jít, no. a tá počkaj, tu tak sa bavíme o komplikovanej veci a tá pyramidka, vieš, po zlučení. To keď teraz som pozeral v telke, že som si vôbec nepredstavil tú dimenziu, že jednu stačilo a ostatné dať po to, vieš, čo tá pyramida. to je Kámo, tak za to si akože... easy. Ať bych v pohodě, já jsem říkal Váďovi v předešlém dílu, že to je těžký podle mě, a Váďa, teď je to jednoduchý, jdi někam, kam jsi mě to poslal vlastně, kde to Ikvalandia. ano, a tam si to složíš. A já No. vůbec, mně to připadalo těžký. OK, lebo nejak som rovno otvoril tú inú takú dimenziu toho priestoru, takže ja som úplný blbec. No. To je taká jedna vec, Je to ktorá jednoduchý nevidíš. vlastně, no. Akorát to musíš vidět, přesně. Tak neviděl A jsem. ja to. ešte Viděl vôbec jsem som to sa v tam televizi. nepozeral, ja ešte debil som sa tam nepozeral na nikoho, vieš, a že som prešiel k Titanovi, idem tou čestnou, vieš, cestou a že nebudem opisovať a pritom idiot som sa stačilo pozrieť, že aha, zdvihnúť, dať 3, bam, zakryť. Že tam tá jedna tá nosná časť. Však oni to překrývají úprůzkama. No len prvé 3, to až potom sa akože... Jo, takhle. A řekl to Ondřej? Jakože hoďte na to nějaký úprůzk? Jo? Áno. Tak bolo tak rýchlo vysvetlené, že ak kto bude mať hotovo, tak hodí na to obrousek. A potom všetci na to samozrejme vieš, No, adrenalín. že Najedení sme boli, zima bola na tom poli a tak ďalej a tak ďalej. No, tak teď asi rejpnu do vosího hnízda. Ježiško Máre, poď. Jaký to je sít pro tu nádobu? Hmm. No, ten moment, od Víš, toho že momentu, jsi jak som... víš, že jsi vyhlasovaný a teď doufáš, že tam bude voda. Je to tak? Modlíš se jasné, ke všem bohům, počkaj. ty vole, jako... Koho by si vzal? Pirata. Ty vole. Proč nemíkýře? Ty vole. To mě překvapuje. překvapuje. Že nepočúvaš ma a vypadneš mojou rukou, no. No, tak jaký to bylo jít si pro tu nádobu? No, si nahnevaný, že? Ste teraz sklamaný. Vieš čo, ja ten moment, odkedy som povedal, že chalani som nám to povedal, že viem, že už je to definitívne a už ma niečo čaká na základe ich rozhodnutia, mojho rozhodnutia a tak ďalej. No adrenálne jak svinia, to bolo vidno, vieš kde? Pri mne, jak som tam úsmev, že jasné, poď, bám, som tam roztreskol, ale výborne to bolo vidno aj Miky, keď bol vyhlasovaný Mikyš. Že to bol... že si ty kokos to pulzuje, ale mňa tie nádoby bavia. Je Aj to keď som loterie. vypadol skrz tých nádob, mňa to sakra baví a dal by som, že budúcu sériu, že od začiatku a ešte po zlúčení, že bez nich a ideš domov. Normálne, že žiadny duel. Normálne, ja som v tomto, že je strašný, že adrenalin. Ja na tých kmeňovkách, keď sa tam čítali moje mená, počúvajme, ja som Ale oni nejsou vůbec špatný, ale problém je, že podle toho, kolik minut zbývá do konce dílu, tak víme, jestli bude ještě duel nebo nebude. Ty nekoukáš na ten čas? Nebo já vůbec já nekoukám, mám- já to mám puštění v televizi, já vůbec nekoukám čas, kdy to... Prísny Ja, jo, zákaz, u nás doma je prísny zákaz stopovania. Jak sa nám objaví v momente kmeňová rada, tak všetci v momente vymočiť, nestupuje sa nič a normálne, že... To už poznáš, Jak- to už poznáš, A podle toho, jak to, ne. kam to táhne, když ten duel zabírá 10 minut. A já 10 nekoukám na čas, já ti říkám, já jsem fakt jako toho stál jak na hokeji a říkal jsem ty vole, tak jak to bude. A Ja bavilo som myslel mě... na čas, že si stopneš a vidíš ešte toho hadíka, že koľko ti zostáva. no jasné, no. Lebo ja nemám vedľa televízie. No já taky ne, právě jak proto je mě to udivuje do tady ovladače, to. tak se mi hejbne myš a tam je to ukáže vždycky. Tak nehybej A ovladačem, tak ty jenom si koukej. ITčkar, ty to máš komplikované, vieš, to má technológie, hýbneš hentým hodiny stade. Mně se strašně líbilo, jak jsi byl vyhlasovaný a Martin Carev, jestli jsi to všimnul, tak na Mikýře. No, viděl jsem, no. Dáme PS a Mikýř. Ještě ne. Ještě. A čekal na to, až ty uhodíš tu. Ty jsi jim pak říkal, že ještě nejseš rozhodnutý, komu dáš svůj hlas. Byla to pravda? V tu chvíli jsi byl zvědavý opravdu, kdo... Ale jasné, samozrejme. Byl jsi neutrální v tu chvíli a řekl jsi si, a teď jsem zvědavý, jak se to rozdají ty zbytky. Ale áno. Ja tú rolu... A nebo naopak, a ten ho rozhodně nedostane, i kdyby se rozkrájel. Takéto východisko tam nebolo. Vôbec, že ten nie. Aj keď by si sa ma opýtal, komu to prajem. Všetkým. Akože je to úplne, že teraz alibistické, ale naozaj, že jednak počet dní a tak ďalej. Není to Ale alibistický, tam sa já to ešte môže akceptuju. stať, vieš čo, že respektíve takto ti poviem, že ja keď som bol porodca, tak v tom finále som počul odznené také veci, že som bol, že teraz, že fú, to prečo mi robíte ľudia? Pichol mu tú diku do chrbta, takže to sú takisto sociálne veci, ktoré Miky má na svojom zrube a verím to, že toto by si mali dnes pri dnešnom hlasovaní tí ľudia uvedomiť a El Pistoleros
ako som povedal, je nový nábor a Nikča do trojky, El Pistoleros byli krásni. Já doufám, že tahle kmenovka nikdy neskončí. Co říkáš na vypadnutí Piráta? No, A jak to probíhalo na kmenovce? Ano. A že tam Pirát sedí a říká, Nikol, tamhle máte mikýře. To je jako, tento vyhraje. Pojďte ho vyhlasovat. Bojovat do A poslední ona, chvíle. vy jste za mnou za celou dobu nešli. No ale teď ti to tady říkáme. A ten Pirát argument za argumentem naprosto čistý, jasný. Mikýř tam byl grilovaný, teď Ondra. Co ty na to? No víš, když a zase zpátky potom ten Pirát, jasně, tak co má říkat jinýho? Hele, já se bavil, to bylo úplně skvělá Mě to kmenovka. bavilo, tyhle 2 díly by boží. A co vy jste takhle po nocci a no ja som sa bavil, ja už som bol odosobnený a jsi měl svůj šátek? hlavne... To byla banana? Durak. Durak. A hlavne vieš čo, že teraz, keby poviem, že Tomáš s Pirátom mali za tou Nikolou, tak to je to isté, jak Pandurko mal povedať o imunite, vieš, Carevovej. To je, že chceš hrať, nechceš hrať. Len viem, že oni už tam, že ku koncu si tak zvykli na ten nejaký ten komfort, že sa prepočítali, že fakt, že sme reálne dvaja a nestane sa zázrak. A vo výsledku čakal na ten zázrak. Že reálne, on keď povedal, lebo počkej, on u Piráta miluje za to on. No, Ondríku, hele, Pistoleros majú ešte niečo v zásobe. A on to tam, vieš, ide, on vrtá viem, no. a že počkej, ak mi to vychází správne, ty teraz čekáš na 3% šanci a on ak pán Božko dá, vieš, a ja že ty kokos, úplný pán, úplný boh, ty A kokos. Tomáš, ještě tady máme detektor vody. A potom, že a Ondra, a my máme Byli super. ja s Bavilo mě Marty to. vedľa mňa, ja že yes, a aspoň tam spravili a prijal som tomu, počúvajte, chlapci, keby si tam Pirát vybere tú vodu a vybere si Mikýža. Já jsem se na to těšil, já jsem říkal, ty vole, a teďka jsou ta ty válka nádoby. bude ukončena. Víš, aký som tam bol, ja, že ty kokos, To ideš. jsou ty nádoby. Přicházíme od takovýchhle epický duely. Má to svoje plusy. A teraz mi má povedzte, to- a teraz mi ok, povedzte ok. všetkým pochybovačom, že či to produkcia mení, nemení, Ne. tak Co si by z toho myslíte, že měla? produkcia nechce duel Pirát No. Mikýš? By to bylo největší. ty Brácho, vole, to by bylo totálne. Úplně Že to boom, nech mi ty nikto vole. nehovorí, že... Lebo aj my sme nad tým rozmýšľali. Ale už 2-3 krát, keď už sa porozbielo, že tak to už je úplne random. A hlavne, keď ja som vypadol. Nie, že počúvaj ma, ten duel, to by som chcel niekedy. Akože v inom univerze All zažiť. Stars? Šel by si to znovu do Survivoru? Teraz otvorte dvere, odstavte auto, idem, zoberte mi telefon, ten je tam v kabele, idem. Váďa půjde Idem. taky, já půjdu proti No a ty vám. by si išiel hneď, že? Išiel by si. ale šel. A ty už si vyhral On vlastne. už, ne, ale on už Čo to sa tady tu- říkal několikrát, že by šel do All Stars, on se teďka dělá, ale šel by, pane bože, šel. A kto si myslíte, že z tejto série by mohol ísť do All Stars? Ty. Áno, Já bych chtěl Jenny. ďakujem. Docela. A ne, ty Jenny bych chtěl taky, jakože, No, která... určitě Mikýř. Bez a diskuze. Mikýř a Pirát. Pirát je skvělý. Pirát Áno, skvělej určite a, súhlasím. a jsou to takový hráči, kteří vlastně vyvolali tu největší show. OK, nepočítám Jacka, ale Jacka bych Já tam si tam asi... představit i Janu. Janu? Mhm. Hezky. Lebo jak počítam, podľa mňa, jak vtáčiky cvrlikajú, že 5. séria by mohla byť All Stars. A teraz máš 4 série predtým, to vo výsledku 6, 12, 18, 24, 6 hráčov z každej série. Příští rok je 4. nebo 5. Áno, štvrtá. Čtvrtá je... a čtvrtá bude určitě natáčena. Uvidíme, jestli nějaká All Stars někdy vůbec bude. Ale čísla jsou dobrý. Vaše série to po sloučení zachraňuje. Zachraňujete to, hráli jste skvěle. Předtím to byla strašná bída. Počúvajme, ja by som to sám nepozeral normálne, že teraz spätne som dal tomu šancu a normálne, čo ja som tam figuroval, tak sa mi to normálne, že blbo pozerá. Tam sú blato, úplne, že vata. Já jsem hrozně šťastný, že vlastně ten Ondřej Novotný, který vlastně celou dobu říkal, že hleď, počkejte si, bude to fakt show. A tak vlastně to naplnilo, až ano. mě to přeplnilo, že fakt je to show, baví mě to. A... No jasně, ale když půjdeš do hospody a z 32 jakoby návštěv té hospody ti jenom 10krát udělají dobré jídlo, tak sorry, jako už tam po 15 nejdu, že jo? Jako, jo, chybí mi kočky, ale chápu, ale... Počkaj, ale toto mi musíte povedať, že jak bola teraz tá dojemná scéna, jak sme tam prehrali tie video, hovorí, všetci plačú a do toho strich.
ak ti doma nechybí kočka. Ja. A ja ešte so sestrou, Vynikajúci. a ešte to bola čas, keď som vypadol, tak už som bol celý taký najetý a ešte pred sestrou mojou zlatou som nechcel dať tie emócie. Mamina tam sedela, vieš, a ja som ich všetky tak oklamal, že už iba pár časí do finále, že však som to dostal a toto, vieš, nechcel som, aby tam išli jak na porážku, ale že však počkej, však mám 2 hlasy a toto. A jak tam tá emócia, počúvaj, ma som sa prvýkrát do toho, už mi skoro išla, že už som sa na nich išiel otočiť a toto. Ak máš doma mačku, ktorá ti nebude chybieť. A ja ich to Zachránil to. jaký teleshopping a úplne vytrhnutý z kontextu, že totálně. Já musím říct, že když se bavíme o odměnách, tak zrovna odměna, která byla teď v posledním díle, mě naštvala, že šli 3 na odměnu a 2 zůstali na ostrově a že to přesně nebylo možné tomu Pirátovi a tomu Tomášovi dát nějakou možnost někoho tam lanařit. Jakože by šli 2 a... Ano, tak by to mělo být. 3 2 zůstali si jdou doma. užít. Z té trojice si Absolutně užívají souhlasím. jenom 2. Okay. Ten jeden se bude cítit uražený, že ho nevybral Úplně. a ty 2 ho můžou začít masírovat. A to mě strašně mrzelo, že o tohle jsme přišli, protože tam by se muselo něco Presne, dít. lebo keď už nejsou Ale výhody v hre, takhle všichni 3 si šli užít a tyhle 2 hod necháváme. Úplně to zabili. áno, mě keď to už, fakt keď už mrzí. v hre nejsou výhody, tak toto je jediná možnosť. No. A to sa akože veľa razy tak pokrutilo. No, Počkaj, jasne. tuším, že to bolo druhá nejaká odmena, keď už druhýkrát po sebe sa zobrali tí istí ľudia a my sme to presne, Nika a Jana vtedy za mnou šli, že aha, a nás to sere a my sme No, boli tak to dohodnutí, má byť. budeme sa striedať. A ja, že aha, toto sa tu rieši, že vy ste z toho takto dotknuté, lebo mne to bolo úplne jedno. Ja odpadnem, nájdem a vyberte mi iba jazyk, nech si ho nezahltnem. Ale Vláďa, presne jak hovoríš, že tam mal zostať jeden človek a presne Pirát s Tomášom ho mali motať. Že A o to počúvaj jsme ma. přišli. Jako fakt jsme o to přišli, protože tam by se děly věci. Postavili jsme včera příspěvek, abyste psali otázky přímo na tebe. Tak pojďme teďka na ně. Mám tady... Takhle. Nejdřív chci říct, spousta těch otázek je podle mě věcí, které už někdo řekl, kam se chodil na záchod, jak jste se měli, Jasné. co šampon a tak dále. Prostě to jsou fakt věci, které mi přijdou zbytečný, ale třeba se mi tady líbí otázka, koho vnímáš, že tě nejvíc zradil na ostrově? Filip. To jsme si vlastně říkali. Vieš čo, je to Filip, lebo to bola lebo v neskoršom štádiu, tak je to zrada voči nejakému akože follow-upu, že všetko má nejaký proste toto, ale on nemal nič, iba proste, že je zrazu, že kamarátstvo a zrazu, že ne, šíbe ti, berem si do domov, vieš. Tak to si myslím, že zrada. No jasné, to bola moja najväčšia, aj môj taký sen, že proste mal som tú imunitu a sme s ňou narábali ako debili. Změnil pobyt na ostrově nějak tvůj pohled na život a jak? Zmenil, a to som tiež ešte veľa hovorila, tak hlavne fakt som si povedal, že jak je super mať, ja mám výborných kamarátov, my sme akože veľmi, veľmi súdržná partia a to je, že každý robí niečo iné a presne sme ako taký cast zo Survivora, vieš, že každý jeden robí v IT, ďalší je umelec, ďalšia je speváčka, ďalší má marketingovú firmu s ďalším človekom, oni sú tam v nejakej bla bla bla. Je super, že sme k sebe úprimní, ale až tak, že proste, že moje kamaráti ma veľa naučili. To som si tam uvedomil. Jak s odstupem nahlížíš nebo soudíš alianci s Veronikou? Veronika totiž neměla v pozici dobrou. Všichni ji brali jako člověka, kterému se nedá věřit. A ty si se s ní spojil. Takto, ja sa najprv s ňou spojil a potom sa to evolvlo do toho, že ju berú takto. Ale s tým, že si krytý Jackom, Rachel, Filipom a vyhranými kmeňovými imunitami a je tam človek, s ktorým si rozumieš, tak som si povedal, že nebudem si odopierať. Proste, rozuměli jste si? Prostě ti padla do voka, že to bylo super, super holka. je pekná baba, čo sa týka proste hlavy, že úplne dobrý Ale ona postoj. mluvila jinak. Ona mluvila, já na něj budu hrát. Len tam tú roli svojí, tam jo? sa potom to preklopilo to, že ona sa možno zamotala sama v sebe, že možno na to nemala tú kapacitu, lebo my sme to tak vymysleli, že aby to nebolo, že my sme teraz takto, čo sme boli, sme si povedali, že ideme do finále, takže v kľude ja budem robiť akože hlupaka, že ja som naskladával dezinformácie aj Filipovi a Filip sa zamotal do toho, preto mi nedal tú imunitu, lebo ja som Filipovi tam ho motal, že no a presne, že tá Veronika, že chápe, že iba takúto indíciu dá a Filip, že však my už vieme s Pirátom, že toto a ja. Čo? Vieš, tak naschvál, akože ja som ten
zaláskovaný a toto a sme tam hrali, akože som ten submisívny v tomto a pritom to ja som jej dala ona. Ne, to fakt, to ja potom budem, že zlá, že ťa využívam a toto je, že... Co jsi uvědomil na ostrově asi nejvíc? To je hezký, protože každý tam má dost času přemýšlet. Mimochodem líbilo se mi, jak si popisoval chození na pláž a koukání na nebe, protože to je úžasný zážitek. Uvedomil som si na ostrove tú vec, že fakt sme veci, ktoré nám prídu zbytočné, môžu byť veľmi dôležité, ako tešiť sa zo simplicity, že napríklad, že tu som si kúpil tú uhorku a je super uhorka a výborná mrkva, aj keď je pokrúcaná. A veci, ktoré nám prídu dôležité, sú úplne zbytočné a sa to proste prelieva non-stop, čiže fakt sa nestresovať nad ničím a neodopierať si medziľudské vzťahy, že ak si raz s niekým v živote rozumel, tak proste nepaliť tie mosty. Aj keď to možno druhá strana sa o to možno posnažila, tak možno prejde čas a si uvedomí, že vlastne to iba ty si zle pochopil. Lebo my sme chodiace zrkadlo, vieš, a čo reflektuješ, tak to proste sa ti potom späť vracia. A toto, že aký sme, vlastne aké je to jednoduché celé. Pak mám tady další. Mě by zajímalo, jaký byl důvod, že Epistorio si neřekl na plnou hubu o té imunitě, kterou ti ukázal Martin. Chtěl si dodržet slib? No, chcel som dodržať slub určite, lebo to bol človek, s ktorým som chcel ísť do finále a aby som ho ďalej vedel presvedčiť na to a teraz pôjde tento a teraz pôjde tamtá, tak to bola cesta. A potom ďalšia vec aj tá tvrdohlavosť, to je ego moje, že oni mi nepovedali o 3 imunitách. Ja si myslím, že mám nejaké aj analytické cítenie a 3 imunity vybuchali na Radka. Ja som vtedy normálne, že onemel, že som sa s nimi nebavil. Tak teraz, že prečo mám byť ten, ktorý spláchne túto vec, že čo spravili opäť a zas. Opäť som bol z niečoho vynehaný a už som sa tam začal cítiť ako veľmi zbytočný človek. A čo je kritická situácia, že nemáš hlas, potom si oklamaný a tak ďalej, sám hlasuješ, bla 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 bla. A tak preto. Zo sebeckých dôvodov a bez sebectva sa nedá vyhrať Survivor, čiže si myslím, že to je v poriadku. Je vzniklo jméno Bandurko a co znamená? Bandurko znamená zemiak vo To se vlastně říká. Ale... Áno, vo východňarskom dialekte. A vlastne ja som tancoval tanečný štýl, že kramp a to sa píše KRUMP a zrazu sme zistili, že bandurky sú zemaky, krumple a neviem čo a tak sa to celé skombinovalo. Ja som vlastne Laci Strajk na to má zaslúhu so Švoňom a Dandom, pozdravujem ich tanečníci. Čiže z tanečného sveta. Vlastne nickname, vieš, každý má mať nejaký nickname a teraz dojdeš na sociálnu sieť a nedáš si Martinko94. Hezká otázka. Tak nejako. Co říkáš na to, že Martin Cer, který se po 60 dnech probudil a spadl z hamaky, o tobě v posledním díle řekl, že nechápe, jak ses mohl dostat tak daleko? Je to začátek 30. dílu. Můžeš klidně odpovědět, já nechápu, jak on se mohl dostat tak daleko. Ne? No počkej, však on sa tej hry drží ako pedofil kočara, že veľmi pevne a nemá to akože nejaké spojenie. Čo? Toto povedal? Normálne som teraz dotknutý zase. Že čo mi táto Koukni hra se na robí? poslední díl. Martin je za dveřma, můžeš mu tady vysvětlit. Ježiško Mária, sa na to musím pozrieť. Kdo byl tvůj favorit na výhru? No, Koukáš na ty lidi, letíte letadlem. Favorit na výhru aj bol odznený, som aj to povedal človeku, Kristína, keď začala, počkaj, že predtým, ako prestala byť čisto fyzično proste, že dominantná, tak úplne, že to bola, že Kristi. Ja som jej to hovoril, jak sme sa cvičili, že sme nás začali veľmi si rozumieť a to je pre mňa akože nevysvetliteľná vec, že u lovcov, ja, Tomáš, Kristi, nerozumieme si. Oni odídu preč, ja dojdem za nimi a najväčší felas. Že proste, že Kristi, Jana a vo výsledku Veroniky som sa potom začal bať. Normálne, že ďalej, ale to som nevedel tie informácie, že ktoré nedisponoval som všetkými informáciami, tak a dosť, no. Ale Michal je najväčší frajer a teším sa na budúcu sériu.
Michal, spevák. Golden opernej. Ticket. Golden Ticket, Willy Wonka. Pro mě jenom jméno. Takhle prolít. Jako No. fakt neměl jsem možnost Neměl nějak jsi šanci, Nemal si, ale... poznat. Ale všichni o něm říkají hezký věci. Ale tak v prvním díle je vrah, já budu říkat hezký věci. Tak samozřejmě. No, a ve čtvrtém díle už vidí, že to je prostě úplně jiný člověk než prvním, takže neberu lidi na první dobrou, ale proto je těžký odhadnout, ale někdo na to má cit, Ondra říkal, že mu stačí pár dnů a už jako potenciálně vidí vítěze. Letošní řadě po 4 imunitách Mikýře jsem říkal, tohle je Mikýřova série. A díval jsem se celou dobu, že jste schopný ho vidět jako vítěze a vyhodit, ale nevím, kdo vyhrál. Furt, No, nepozeraj na mňa. Furt to tam mířím, jako jo. Nepozeraj na mňa, že nejste schopní ho vidieť ako No ne, víťaza tak kdyby si vzal Piráta do duelu. Sorry, Piráta porazím kdykoliv. Protože duely mu nešly. Vyhrál sotva 1 imunitu a máš tam Mikýře, který vyhrál 4, ty vole, a řekneš, vezmu si Piráta. A si prvý človek, ktorý to teraz povedal. Ale Lebo počkej, vieš, čo mňa ináč hnevalo, prepáč mi, ale Ne, to treba pohode. byť povedané, mňa normálne hnevalo, že tam všade a vyradiť alebo silné hráče ako Mikýš a Pirát, že on sa tak nejak s tým Mikým, jak boli spolu a s tým, jak je MMA fighter a jak sa to spravilo, tak sa z neho spravil tak silný hráč, že vlastne, že pičovina, vieš, že Tak on měl super social game, jako tak tu měl skvělou Pirát, to jsme říkali brutál, pan táta. počkaj, ne, počkaj. Pirát je brutálny, len, čo sa týkalo, že silného hráča vyradiť akože fyzicky, vieš, Je takhle. že tam, akože bavíme sa, samozrejme, na frčku by mi odpalil obočie, ale Ale Survivor není o tom, že presne, že fighter tú imunitu z MMA tam má výhodu. individuálnu, Nemá. Tam je to že ani o vo finále komplexnosti. nebol o tú individuálnu imunitu. Ale vyhrali, 50 získali, dní. jako zaplať pán muž má, protože já jsem mu to hrozně přál. A jenom si chci pobavit ještě o jedné věci. Lidi na začátku rozhejtili, že jsou tam zase celebrity. Nezlob se na mě, ale za mě třeba Pirát by to vyhrál. Já ani neceknu. Já Úplně. taky ne. Ani Mikýš, kdyby když to to vyhrál vyhraje, Mikýš, ani neceknu. vůbec. Proč? Jako jo? A Martin A Cerf jsou je to taky celebrity, celebrita. jo? Dokonce, no. Jakoby, jo? Takže jako vidíš, že to není o tom, proč tam berete celebrity nebo obyčejný lidi. Není celebrita jako celebrita a stejně tak obyčejný lidi, kteří tam jsou, tak taky odejdou některý lidi po pár dnech, protože prostě to nedají. Že Ale jo? pane bože, i v australské, v americké verzi, tak tam se berou celebrity. A to už jsme otvírali, jenom jsem si chtěl takhle jako trošku Ano. ulevit, že zase by si šel do Piráta a Mikýř bude s tebou takhle v porotě ve finále a kdo to dostane, vole, ty to nedostaneš, dostane to Mikýř. Pojďme Těžký. fantazii. Já nevím, proto... No, kašlem, jak to dopadlo. Ne, Ja to kašlem na ja to. to viem selektovať. Ja mám veľmi Dobrá, prísnu super. rodinu, ktorá chce tie výsledky a úplne si teda chce, niekto nechce. No, každopádne, teraz by som išiel k vázam, vyberem si vodu a vyberem si Pirata. Vyhrám duel, teraz sa vrátim, poviem, že ja som vám to hovoril, pomsta má svoj čas a potreboval som, aby to bolo na mojich rukách. Teraz sa tam stane také nejaké, že mám Tomáša hneď, lebo však Tomáš by sa hneď schoval, že jo, ty pičo, co teď? A teraz, Jako, že by ten kužel vylez z jedné strany. teraz a ja s tým Martinom, ja s To tým... bylo hnusný. Nie, toto. Ne, on to si dělá, Ja teraz- je v pohodě. A ja teraz toto bude algo, že To byl legendární. čo som si doteraz, ja som si doteraz profiloval sám svoju osobu po Survivorovi, tak tento podcast úplne, že nevadí, it is what it is. Ale a teraz by som mal Tomáša, čo si myslím, že je pravdepodobné. A teraz Carevovi hovorím, že starý, že naozaj, že čo si tam zazmetkoval, proste, že prečo si to tak urobil. Možno by sa to vykomunikovalo, Nika by počúvala a teraz ďalej, že však ľudia, Miky musí ísť ďalší. My sme tu teraz Fantastic Four, my sme si spolu rovný, musí ísť Miky, spravte všetko preto, aby si nemali imunitu. Nedostal mi imunitu, vyradili by sme Mikyža a zrazu by som tam bol. A ta situace nastala akorát, že místo tebe tam je Pirát a jak vidíš, tak nikdo do Mikýře nejde, jakoby, jo. A já to pořád furt jako Len nechápu. ja som človek, ktorý dal aj ten extra effort za tú komunikáciu, že aj potom, čo som bol ranený, napríklad s tou Nikolou, čo tam sme sedeli na tú pníčku a sme sa tam bavili, že čo mi to má dať, to, že ma ona nevybrala, že na ňu nejsem nahnevaný, tak to bolo potom, že ja som si vstúpil do svedomia, že som bol naozaj že zlý. Veš, že akože sám... Nika nebyla úplně spokojená s tvým chováním na té odměně, víš o tom? A na tej odmene ináč to je tiež ďalšia vec, že tam asi tiež, že... No, Niky bolo dosť. Niky už jsme tady. Ale ona měla probali. tebe plný zuby, no.
A já jsem se dovedl vcítit do situace, vyhraješ imunitu, sám si ji vybojoval svýma rukama. Kámo, ešte dojdeš z tej nemocnice, ešte povieš, že ja nechcem ísť na odmenu len tak, naozaj ti to vyjde, ty kokos, ten deň, o hodinu. Nie, ja som bol, mňa nafúkli proste končatiny, hala bala, bol som na kapačkách. Ale že si říkal, že něco s prstem, když si skládal tú kosku, ty si udělal něco s prstem v Survivoru? Ja som nejaký 12. deň mal normálne naštepenú kosť, že v období, keď Marty začal krvácať, keď kašľal tú krv, tak som s tým išiel do nemocnice a tam normálne mi chýba, že pán, že vy máte asi že 40 dní proste, že vlákna mi tam proste, že odobrali nejaké vzorky. A, proste, že, a teďka seš v pohode? Že tak, no, tak, že otvoriť flašku viem, ale je to... Tak to stačí. A já jenom chci říct tomu Mikyřovi, já furt to nechápu, protože já jako člen poroty, tak já bych říkal, hele, on má všechno, on už je slavnej, on dělá ty svý pořady, bla. Len tam máš jedny gate, dve trička. A takže vůbec tady to nevnímáš, tady ten svět. Vnímam, vieš čo jediné, bolo to aj v otázkach, čo som si prebehol, že prečo som nemal klobúk ako oni. Áno. Tak tam to bol jediný rozdiel. VIPčka versus toto. Mě by to hrozně štvalo. Počúvaj ma, vieš, ak mňa to štvalo, však preto som si invitol, že ja ten šatek musím si nejako... A mluvil bych o tom furt. Počúvaj ma, však ja som bol nezastaviteľný. Oni ma mali plné zuby. Ja tu nebudem točiť. Jak boli, teraz budem zlý, ale jak sme na tých Mad Max autičkách, čo budete prvé, však vy ste mali tušiť, že z helikoptery sa toto a načlenie niekto, tak my sme... Helikoptery nás tam prostě vyhodili za člunu, to až dvojka měla helikoptéru. To až dvojka. Na nás a my sme čakali, čo bude v trojke, no a zrazu v Trstinovom poli sme mali toto. A ja teraz pozeráme, my sme išli takto oproti sebe a potom takto sme išli ďalej. A ja pozerám, že tí čuráci majú klobuky, lebo ja som otvoril kufor a ja som človek, ktorý má Ježiši Mária. Jasne, furt že len tých durákov, v nos to mám niečo na hlave, ale že bandány, duráky, klobúky, bucketheady, že viem pomenovať každú pokrevku, barety, všetky, no. Dojdem a na tom hoteli, tam dojde tá produkcia a oni povedali, že na mňa pozerajú jak na úplného primitíva, že sa len snažím vystreliť, že aspoň šatku nech mám, že toto. Nech nosím modrú alebo červenú toto. A potom dojdeme pri tých autách. Jeden klobúk, druhý klobúk, Ornella alebo niekto mal šatku. Ešte tam niekto mal... A pozeráš, to si robíte srandu. Ale to bol jediný rozdiel. Idem teraz... To, že teraz dáš výhru niekomu, nie. Tam pre mňa, ako fanúšika Survivora, je tých 70x dní a tu si ukázal proste niečo. Mne je úplne jedno, čo si bol predtým. Okay. Každopádně, poslední věc. Chtěl bys vzkázat něco fanouškům? Áno, merch je o chvíľku v predaji, pre-order, Player Without Tinder, Bandurko, môj osobný tag. Je to textília, na ktorú sa tlačí aj Balenciaga a Off-White, sledujte môj Instagram, je momentálne súkromný, čiže musíte dať follow, aby ste dostali k tomuto krásnemu tričku. Bude viacero farieb, máte sa na čo tešiť, takéto promičko som si dal nakoniec, musí to už tam odznieť, lebo to je jediná vec, čo poviem. Ešte je to střínem. Nikdo tady a nedává promo takovýto. Je to hezký. Ty jsi mi říkal, že točíš reklamu, takže život po Survivoru budeme tě vídat čím dál tím víc? Áno, však ja už som predtým akože nejakým spôsobom zabrdal do nejakého mediálneho akože prostredia a teraz sa mi stalo, že aj skrz Survivora, že som tvárou vlastne budem teraz v televíznych obrazovkách, televíznej kampani na reťazec, asi najväčší na Slovensku. Takže ti budeme mít dost. Čiže gratuluju. Úplne, že ostatní spolupráce na storečky a ja rovno, že drb tam telka. Jo, tak to má být lepší než nějaký čistítka na zuby. Nějaká jiná reality show, třeba... To nejreality show Let's Dance nebo Star Dance. No ale vlastne. vieš čo, že my máme Let's Dance, paradoxne dobre si povedal a normálne, že to by som že zebral. Fakt? Aha. To by som že zebral. Takže se přihláš teďka. To by som že zebral. Další recept musíš vytasit na castingu. Hele. Takže. Já jsem měl včera možnost vidět se s tvýma kolegama ze Survivoru. Byli jsme na akci Televize Nova a Policie České republiky. A je tam nadace, která přispívá na rodiny hasičů a policistů, kteří měli nějakou špatnou věc během výkonu jejich práce. A je to pro ty její rodiny, které po nich zůstaly. Takže budu rád, my dáme na konci našeho podcastu QR kód na možnost přispět na dobrou věc, tak budu rád, když se na to někdo z vás podílá a přispěje. Děkuji moc. A já bych chtěl poděkovat partnerovi Kinobox, kde na jejich YouTube můžete kouknout na naše předešlé díly a také mají fajn aplikaci, takže koukejte stahovat. A tobě děkuju a vlastně vám děkuju, že jste tady byli, bylo to pecka. Mějte se hezky, zas příště. Lúbte sa ľudia. Ahoj.